Guten Tag, guten Abend, dobrý večer, priatelia und milovníci Kriegsmarine. Vítajte v Hamburg, in das Hamburg. Das ist das Battleship Pommern, Schlachtschiffe. A normálne vám ukážem recenziu, ktorú ste strašne po mne chceli. Ja som sa tak nejak dlho chystal na Pommerna. Pomerne bol najlepší v ARMS, alebo čo to bol ten race klanovkový ranked race, alebo jak sa to volalo, alebo ranked sprint 3x3. Tam ten pomerne bol úplne, toto bola snáď prvá prémiová loď, pre ktorú robili doslova že solo mod, kto mal pomerne na tom, mal rank 1 snáď za 20 hier. Dneska si ukážeme recenziu na ňo. Ja začnem, rovno vám poviem, bude to rozdiel na také tri malé časti. Prvá časť bude, že vám urobím jemný pokec v prístave o tom, aká tá loď je. Potom uvidíte neuveriteľne netradičný replay, ktorý som prvýkrát v živote, odkedy streamujem, nehral ja normálne. Normálne som si na drzovku ten replay vypýtal, pretože ja môžem, ja som černý. A samozrejme, černí bratia v zbrani si pomáhajú. A potom vám na konci ukážem, aký kapitán bol použitý, pretože bude to úplne niečo iné, ako to mám postavené ja. Je to postavené z úplne niečo iného, ale to nebudem prezrádzať, pretože ja vás poznám. Vy potom rovno prekliknete na koniec videa, rovno sa kúknete, aký tam bol damage a ujde vám celá pointa. A nebudete vedieť, čo sa s tým má robiť, pretože táto nemecká bitevka má zvláštne špecifikácie. Samozrejme, k nemeckej bitevke nemôže chýbať sporiadna nemecká hudba. Tak poďme na to. Tak, no. Dámy a páni, lodička Battleship Pommern. Prídeme takto na vybavenie v ľahkosti a v rýchlosti. Len poviem základ. To, čo vidíte spodná časť lodičky, je Friedrich der Grosse. To, čo vidíte hore, je Grosser Kurfürst, ale s inými delami. To znamená, to je domixované kompletne hore. Normálne je to Friedrich, len to má dela vyzerované gekačko. Gekačko to ale nie je, pretože dela máme 380, reload cez 30 sekúnd vďaka modulu, ktorý mám ja, to ukazuje 29 maximálne, APčko Citadela 11600, Hčko 4400, otáčenie veží 35,5 sekundy, čo je skoro tak dvakrát rýchlejšie ako Yamato. Základné HP pool, to znamená, koľko máte bodov vydrže, 81900, to je bez HP perku samozrejme. Do toho pancier 19 až 400 mm, hlavné veže, torpedomety, kraviny. Pancier a rozloženie panciera vám schválne ukážem, aby ste to vedeli. Pretože vpredu máte 32, tuto máte 60, to znamená tá pršiť priamo dole, keď niekto bude meriť na čumak, tak tam je 60, rovno z toho stredu. Tu je 150, bacha, tu už sa začína 300, tu je taký malý pás 2-3-5, tento spodný pás je tiež 300 a tu už utopíte granáty. Toto je fakt ako keby len ani neviem, či hlbinné torpeda, to už im tak ďalej prejdu. Ale tá 400, pokiaľ si všimnete sfarbenie, tak tá 400 sa nachádza na jednom jedinom mieste a to je na čele tých veží. To znamená, tam je to platovanie 400, ktoré prestrelia fakt akože bitevky 10. týru. Inak v podstate kompletne každý vám tej veže dokáže rozstreliť, lebo to má pancirovanie len 200. Táto spodná barbeta má 365, ale práve tieto vrchy na tých vežiach sú 250 spodný, 200 vrchný. To znamená, aj 203-kový krížnik s apečkami vám dokáže tú vežu krásne vyradiť, pokiaľ ju namierí. A fakt sa stáva, že na Pommernovi vám môžu odísť veže a veľmi rýchlo, veľmi často, preto na to upozorňujem priamo tu v prístave. Takisto, horné plátovanie lode. Začínate na 32-ke vpredu hore, pokračujete 50-kou, ktorá sa prelína do 80-ky pod vežami, je to priamo vidno, to je zadná strana, a potom to prechádza naspäť do 50-ky v strede, to znamená, tu je to 80, tu je to 50 je stred, a nad tým 50-kom je vlastne superštruktúra 19 mm. Rozdiel je práve v tom, že keď si presne teraz pozriete to pancirovanie a povedali sme si práve body výdrže, tak automaticky ďalšia vec je torpedomet. Keďže je to prémiová lodička, tak väčšina prémiová ako Scharnhorst a podobne má proste torpedomet na sebe. Takisto to má aj Pommern, 6 km klasické nemecké torpeda, nabíjajú sa minútu a pol, damage 3 na 700, rýchlosť 64. Pointa ale tých torpedometov je práve tá, že keď si odoberieme grafiku okolo, kúkneme sa, torpedomet je presne hore v strede lode, medzi komínami máte torpedomet z jednej strany, takisto torpedomet z druhej strany, to znamená torpedomet je kompletne otvorený,
kompletne vystavení všetkým vonkajším neduhom, počasiu, vlnám a nepriateľskej palbe. Takže okrem toho, že vám vedia veľmi ľahko vyradiť veže, vám vedia veľmi ľahko rozbiť aj tie torpedomety. Takže pokiaľ sa dožijete toho, že torpedomety prežijú, tak prežijú. Ja vám hovorím, že vo veľmi veľa hrách sa mi stalo, že neprežil torpedomet, bol zničený obyčajným hečkom. Takže bohužiaľ, tie torpedomety možno nedožijú svojho konca bitky. Dostal 21,3, žiadny modul na vylepšenie, vidíte, že není to, to je modul len na rýchlejšie prebiehanie, ale budeme hrať s iným kapitánom, inými modulmi. A maximálna rýchlosť 32,6. Vo výbave máte heal a vo výbave máte hydro. Je to nemecké hydro na 6 km. Takže to je zase tá, ako tá nemecká výhoda, 6 km hydro. Čo týka sekundárok 8 x 105, tie prerazujú 26 mm, 6 x 150, čož je väčší počet o 2 ako na GKčku. GKčko má 4 x 150 a má tam 10 125, či 120, čo to je, 125, 123. To znamená, tie 150 penetrujú už 38, tie sú ako keby tie silnejšie, ale GKčko má výhodu v tom, že GKčkové sekundárky penetrujú 32, to len aby ste vedeli ten rozdiel, áno, 128, tak 10x tie 30 mm, to sú 128 mm sekundárky, takže zapamätať si, že tých silnejších, tých 150 máte o dve viacej, ale tých slabších, oproti tým 150 slabších, máte len 8 a nie sú to 128, ale len 105. To znamená, tieto vedia penetrovať 32 mm, vaše 105 na pomer nový penetrujú len 26, hej. Takže bacha na to, keby ste sa potom akože cítili, že ste nesmrteľní, ste v prípade, že to správne upravíte, a ja vám ukážem aj ako, aj respektíve aj tú hru. Takže základné predstavenie všetkého takéhoto základného, ešte vám poviem, ja to mám klasicky, keď robíte kapitána so spotom, tak najnižší možný spot, to čo vám ja vidíte práve tu, je 13,6, najnižší možný spot. Pokiaľ ten kapitán bude mať úplne iný build, ten build, ktorý budeme používať samozrejme v tom replay, ktorý vidíte, tak tam ten spod je veľa výraznejšie, veľa väčší, ale, a presne preto vám to ukážem, pretože táto lodička bola úplne špeciálne v podstate robená, alebo špeciálne pripravovaný práve po ten Arms, to bol teda nie Arms Race, ale Ranked Sprint, bol špeciálne doslova robený pre Pomerna, keď ho vydali, a ten Pomer som bol úplne ultimátny a veľa ľudí hovorí, že síce s Pomerom dokáže nastrelať v normálnej bitke, v normálnom randome náhodnej bitve dokáže nastrelať dosť, povedzme cez 100 000 každú hru, ale nie je to taký ten klasický nemecký boxovací pitel, ktorý môže ísť dopredu a vydrží, v tomto prípade nevydrží tak veľa, ale, a to ale vám nedopoviem, to vidíte vo videu, keď zahráte správne nemeckú bitevní loď, správne, presne preto je tam ten replay, tak nemecká bitevní loď v nastavení, aj tom, na ktoré sa všetci stále pýtajú, dokáže robiť veci, ktoré aj v prípade Pomerna, kde je to veľmi, veľmi ťažké, by ste sa veľmi divili, a to si ukážeme v nasledujúcom replay, takže chlapci, devčatá, pohodlne sa usadte, lebo ideme z kopca. Tam, tam, daram. Tam, da-da-dam. Zdar Black, nikto nepísal mne. Tentokrát to nepísali mne. Neže ja by som hral na inom účte, ale hral niekto. Niekto. Ja vám nepoviem, to uvidíte na konci. Alebo to vidíte niekoľkokrát počas hry. Ja vám zvečím minimapu, aby sme vedeli sa vžiť do deja. Bohužiaľ, veže sa natáčajú, lodička nespolupracovala a jej kapitán, kým sa dostavil do hry, to chvíľku trvalo, pretože kapitán sa stará o svoje mláďatko doma, takže chvíľku, kým sa vždy vytrepe do hry, mu to chvíľu trvá. Každopádne to pozadie, počujete nádherné nemecké vojnové pesničky, tak je to napísané na tom Spotify, aby ste si ten Kriegsmarine užili úplne, že do morku kosti. Ja vám môžem na tejto strane celej prezradiť takú jednu šialenú halus, a to je v podstate to, že uvidíte niečo, čo ste ešte nevideli. Ja osobne som si myslel pôvodne, že sa táto stranda nedá veľmi zahrať. A nedá sa zahrať
Jak to vždy, keď vidím loď pomern, a vždy ma napadne slovičko pomerne, neviem prečo, a potom vždy ho neviem do tej vety tak vsunúť, aby to dalo hlavu und petu. Hej. Ja vám prezradím rovno zo štartu, že hral to Nixo. Keď náhodou niekto ste na stránke www.cz.sk, je to stránka, ktorú spravuje CZN-ko, tak viete, že Nixo, keď tam narve teda nejaký ten screenshot, tak Nixo teda tie screenshoty stráha kurva za to, ako nás jak Nutella od nás. To keď tam napali screenshot, tak to všetkým vždy padá sánka. Samozrejme, pomerne, je to screenshot, ktorý tam vysel pred pár dňami. A vzhľadom na to, že ste od mňa pýtali replay, tak hovorím Nixovi, že vieš čo, ani nejde normálne, ani nemusím robiť recenziu, daj sem celú tú hru, daj to sem, ty vole, ja to chcem hneď vidieť. A viete, čo je zaujímavé? A teraz vám prezradím neuveriteľnú halus. Vidím tú hru teraz prvýkrát spolu s vami. Ja som tú hru ešte nevidel. Ja viem, ako dopadla. Viem presne, ako dopadla. Viem, ako má postaveného kapitána. Všetko vidíte, ale ako prebiehala táto samotná hra, nemám poňatia. Teraz je úplne evidentné, že Nixo teda sa snaží dostať do kepu a mal fibula broadside. Hneď takto úvodná salva ze startu na Amalfi. Nixo sa ide normálne doslova zakryť za ostrov. Ja totiž to strašne obdivujem jednu zvláštnosť. Uvidíte to, keď dojde nejaká scéna, určite to taká bude, pretože viem, čo bolo napísané v podstate v tom záverečnom screenshote. Takže určite viem, že bude tu to na kvôli čomu vám to vlastne chcem prezradiť celé úplne do konca. Opováž sa, kľudnú teraz zase nakoniec. Tu pekne pozeraj. Nixo zahral velice pekne a velice užitočne. Florida broadside. No. Florida, ein, zwei, drei, trafili sme. Netrafili sme Floridu. Za to máme oheň na lodi. Ide nám sem Loyang a Loyang je zameraný sekundárkami. Nixo má pustené hydro. Takže Loyang je spotnutý. Je vidno torpeda. Napravo si všimnite, že spomaluje. Robí ten counter pohyb voči torpedám, aby tým pádom akože znížil ten možný uhol, kde torpeda dostane. Loyang sa netrafil. Loyang samozrejme ešte k tomu vyšiel. Takže pre istotu. Tak toto bola první krev od Nixa. Jako Nixo, hovorím ti rovno, že pokiaľ v tejto hore sa ti budú takýmto spôsobom tie lode ponúkať, tak ťa normálne zabijem. Ale Zatiaľ pekne, takže došel Nixo k ostrovu, objavil ostrov. V prípade nemeckej bitevky, ktorá má 6 km hydro, ja si, toto je ideálna pozícia. Nájsť si ostrov, ktorý je dokonca v kepe, pustiť si hydro a doslova robiť nervy všetkým, čo sú okolo, pretože vy ste safe, vy ste takzvané v bezpečí. Vás keby chcela dropnúť lietadlovka, musíte ponad ostrov, vy vďaka hydru vidíte všetko, čo sa deje na druhej strane ostrova. Každý, kto je blízko, de facto bude rovno pod vašim 6-kilometrovým hydrom, takže to ste úplne v pohode. A vzhľadom na to, že vy ako loď pomern máte ešte aj torpedomety, okrem toho, že máte sekundárky, delá, to máte ešte aj torpeda, tak v tomto prípade ste úplne že top vec, ktorá môže stať vedľa ostrova. Nixo sa rozhodol teda rovno ze startu pušnúť Amalfi. No dobre, no. Ja osobne si myslím, že tá Amalfi dostane velice veľkú ťavku. Buď to dostane fyzicky delami, alebo to dostane sekundárkami. Nixo sa aktuálne kryl pred tým, že ho spotnú lietadla. A vidím, že tá Amalfi sa natáča a Nixo tuší, že Amalfi bude posielať torpeda. Presne ako som očakával, Amalfi posiela torpeda na Nixa do jazdy. To si musíte rád, tak keď to je križník, ktorý má torpeda, tak proste väčšinou sa bude snažiť to poslať na vás. Je to tu. Nixo na stred lode. No. Sekundárky zamerané manuálne. Druhýkrát po sebe. Zamerané sekundárky. Amalfi tie svoje torpeda vystihla, trafila. Nevystihla. Amalfine torpeda idú prečtovala letadlo Volotra. Nixo trafila. To nie sú to torpeda, ktoré majú veľmi malý damage. To znamená, Nixo je v pohode. A Amalfi aktuálne dostáva sekundárkový výkrm, kde ju, no, dožral Z39 ju dopapala. Ale myslím, že Nixon na ňu urobil celkom slušný damážik, keď sa tak kúkneme na to, aký mu nabehol damage, tak tam urobil slušný bordel. Flakid medzi tým tam zabil aj tú Z39. Pozri sa, ešte aj Baltimora, DZQD Flakid, divaj sa na ňu. Normálne bordel najväčší. Florida vs. Delas pomernú.
toto je taká tá maličkosť, ktorú bude musieť ale komentovať. Ja práve presne preto to čakám, čo bude v tom replay, pretože pomernové dela sú... Slovičko pomerne sa mi znova tlačí na jazyk, ale iný ekvivalent slova je dosť. Pomerne, že sú dosť krivé. Ako väčšina nemeckých diel, pokiaľ tu loď stávate na sekundárkový build, ktorý už tým, ktorý poznáte sekundárkový build, je jasné, že Nixo má sekundárkový build na tom pomernovi, tak tým pádom znižujete v podstate presnosť tých dielov ešte o tých možných 7%, ktoré by ste mohli mať navyše. A tým pádom nielen, že trpíte fyzicky na to, že tie diela fakt strelajú akože hodne random, hodne náhodne, ale v podstate si ešte znižujete aj výdrž vlastnej lode. Samozrejme, sekundárkový build je hrateľný len v prípade, že sa dokážete dostať k nepriateľovi dostatočne blízko na to, aby vaše sekundárky boli v dosahu. Je vidno, že 11-3 a začínajú tam strašne proste paliť tie sekundárky. Nixo sa púšťa do boja po tom, čo v podstate ako neurobil, on v podstate prešiel jeden ostrov. Jako ten Loyang bol normálny kill, tá Florida bol akože OK. To ešte de facto mohol mať rovno kill aj na tej Amalfi, čo práve mu dožrala Z39, alebo bola pod sekundárkami. Aliaška si nechala naložiť citadelu. Toto bola situácia, kedy si myslím, že byť to postavené na presnosť diel, tak tá Aliaška je bola zmrla na diela. Každopádne toto Nixov kill nebol. Nixo sa otáča kvôli torpedám, vytáča full broadside Bismarckovi. Dostáva flooding, lebo dostal torpedo do zadku, vrátane vyradenia kormidla. Nixo ale neskutočný hit, tými 380-kami naložil do Bismarcku 17 000, ty vole. A zasa manuálne sekundárky a už to tam šúpe a šúpe. A to máme v podstate 8 minútu. A Nixo tu rozfarmuje loď za loďou. No schválne, či mu toto... To bol výstrel a rýchla otočka, keďže tam už neurobi nič. Tak Nixo si toho Bismarcka už nenechal vyžrať, OK. Takže zhrnieme si to takto. Nixo došiel k C-čku. V podstate a mohol z C-čka byť tam tá Amalfi. A byť presnejší výstrel na tú Aliašku, teda respektíve lepšie RNG na delách, ktoré ale práve nie je také presné, pretože Nixo má sekundárkový build, dokonca full secondary build má Nixo. Tak v tom prípade Nixo mohol práve odchádzať po 9 minútach z C-čkového kepu s Krakenom. LOL? To je toto možné? Medzi tým mu Lexington už jednými bombami narval za 15 000, medzi tým mu dvakrát hodil na ňo torpeda, letí na ňo s ďalšími lietadlami. A to sme stále v 9. minúte a Nixo už má zostalených 25 lietadiel, ďalších 12 000 hečkovými bombami. No, Shores, sedmičkový križniček proste otočil broadside. Kto tam je? Maxwell z IDD, kde to bol? Pane Bože, no neverím tomuto. A Nixo už má spojenca. Po 10 minútach hry má Nixo spojenca. No to sú mi veci. Chlapci a dievčatá, to kde toto sa tu dialo? V týchto lodiach. Chudák, Flaky. Flaky, čo robíš? Utekaj, to je hnusák. Nixo ťa zabije. Flaky, utekaj! No ježiš, čo mu ten Nixo spravil? Normálne, ja nemôžem komentovať túto replay. Ja teraz neviem, či chcem ublížiť normálne Maxwellovi s Flakym, alebo vlastne chcem Nixovi dať po hlave, že čo to je za lakera. Jako poviem vám pravdu, Nixo maximálne využíva to, čo tá loď dovoluje. Nixo tú loď využíva doslova na maximum, ale to, jak mu neuveriteľne animáci, pritom jak Nixo prejde dva štvorce, mu vplávajú, ale úplne presne do všetkého, čo Nixo potrebuje. Jako, to keby si programoval normálne tie lode, že prosím ťa, poď oproti mne a rob toto. Jaj. A ešte sa dostane aj k použitiu torpedometu, mama. No, tak v tom prípade, no normálne som zomrel. Normálne, hneď teraz si vychutnávam tú hru, lebo takú... Tak toto ja by som v živote s pomernom na randome nezahral, ani omylom. Jako... No to si sa zdul, ne? Pozri sa na to.
nechám mu 4000. A keby Nixo, Nixo teraz samozrejme robí to, že vytočil full, akože delá, pretože namieril na tú Georgiu sekundárky. Nixo má IFHčkový full secondary build, to je maximálny secondary proste armament na lodi, aký len môžeš nastaviť. Už len viac by mu urobil, keby tam mal špeciálneho kapitána. Má trafených 252 sekundárok. To je ako... úplne out. A teraz mu pláva Souls Broadside! Dal mu 3 citadely! Jako? Prečo si mi Nixo, keď som si pýtal replay, nepovedal, že ty si zaplatil enemákom, že toto robili? Veď to není možné! To není možné! Jak môžeš sa prejsť proste cez... z bodu C7 na bod G5 a proste všetci ti idú broadside? Kokos! Inak, no nič, musíme sa Nixa po tejto hore spýtať, koľko ho to kurva stálo. Aha, oh, ne, víš, pedis S, ale how much costed das, ale veľce rýchlo, lebo how many ruble did you pay, pretože no jako Flaky zomrel na našo Akizuki, čož teda ako nepríjemné berem, a Nixovi ostáva posledná lietadlová loď. Nixo má nafarmených 171 tisíc. Využil ale úplne plný potenciál celej lode, vrátené kompletne všetkých healov. To je... wow! Jako... na, dobre, takto, na jednej strane som spokojný, že tú hru vidím a vidím replay. Na druhej strane som asi spokojný, že čo ten pomer dokáže, keď vám proste celá tá hra dopraje. A dokonca nielen tá hra. Oni vám doprajú aj nepriatelia, aj nemáci. Oni vám proste všetci dožičia, vám doprajú. Toto je ako... Dazi zuba? Jako toto keby videl Adolf s Goebbelsom? Však dostane normálne Nixon rád tretie ríše. Jako hneď po tejto hre by ho vymenovali za Panzersturmgeführera a čokoľvek iné by mu tam... Kontraadmirál ten... jak volal Jozef? Ne, to už som spomínal iného. Manfred. Normálne, admirál Manfred von Richthofen. 100% z nich sa bude po tejto hre. Jako normálne dostane zámoček v Lipsku a k tomu dva nemecké ovčaky a jeden Mercedes-Benz. 100% jako neskutočné. Ja vám poviem takto, takéto šťastie v hre, jak toto keby som ho vedel, tak tú hru idem rád. Toto je replay, ktorý nezodpovedá kvalite randomu. Jako toto sa vám nestane s pomernom. Ale v prípade, že chceli ste recenziu na pomerná, no tak... ako... ja som vedel, že to bol... ja som videl výsledok a hovorím, že ty vole, tak toto si kúknem, jak toto mohol dokázať s tým pomernom. Už vidím. To je niečo, aké dáva... Homer recenzie teda, jak sa volá Kofola. Jako to tiež má... enemáckého týmu je akože hrá s jednou rukou a nohou jak šesty. Ja neviem, nerozumiem, ale dobre. Jako budíš, dobre, povedzme si takto. Maxwell chcel vystreliť po Nixovi a asi si ho nevšimol, že Nixo už má dávno otočené delá a vidí ho broadside a spotol sa. Možno chcel chudák Maxwell strieľať nespotnutý za skalou, lenže bohužiaľ Nixo ho trafil na jednu salvu. Takže Maxwell ani nemal veľmi akože na výber, akože čo si akože sa posunie, už mu to letelo. Takže povedzme, že OK, to bola smola, to bolo takzvané, že blbá smola, alebo že bad luck, OK? Berme to tak, že bol to bad luck. Chcel možno strieľať nespotnutý, bohužiaľ nevydalo, Nixon ho akorát uvidel, mal tam aj dela, takže fakt OK. Tak, aj keď napriek tomu, že to bol v podstate kill jak hovado, tak nech je to bad luck, ale... jako, ale tá Georgia, tí broadsideová Florida, ten broadsideový sovietský sojus, to je... to nebol bad luck. To bol akože...
Sorry, in my head is vypredaj. Jako? A tu sekundárky a ešte do toho Lexington. Dívaj sa. A ešte si dal ten kill ten chalani. Toto sú veci, ktoré ako, pozrite sa na ten výsledková tabuľa toho, čo ten Nixo spravil s tým pomernom. Expert na protilietadlovú obranu, spojenec, 2 killy na sekundárkami, 2 killy. Dreadnought, Kraken, prvá krev a veľká ráže, 199 515. Len 54 krát trafil s hlavnými delami za celú dobu. Jedno torpedo, 37 letadiel, 6 nezuveriteľných killov, len 2 ohne, 1 flooding, 6 citadel, to boli tie 3 z toho sú len do jednej jedinej lode za 38 000 hit. Dokonca urobil, pomohol dvakrát kepnúť, ty vole, a 272 sekundárok. Tá hra bola odohratá 10.10. dneska je 12. Toto sa stalo 2 dni dozadu pre pána Boha. Tie XP po hre sú len preto také nízke, lebo je devina a boli tu 3 sedmičky, pokiaľ dobre vidím. Je tu Zetko, Skane a Zara, to isté bola druhá strana. Bol tam bohužiaľ zrovna Maxwell, bol sedmička a Flaky bol prvý a bola tam ešte tá Florida. Takže kvôli týmto trom sedmičkám v podstate nemá Nixo viacej base expo, pretože bol ako top tier, úplne že top tier o 2 tiery vyššie od ostatných, to znamená ako byť toto by zahral niekde v desinách, tak tomu na tých base expo svieti 3300 minimálne, akože wow. A to rozdelenie damage do tých lodí, tá Georgia si normálne odnesla jedno torpedo, jeden výstrel, všetko ostatné sekundárkami. Lexington na konci nerátam, Bismarck dostal jeden výstrel za 17 zbytok sekundárky, Florida to bolo tuším 5000 niečo a sekundárky, Shorts to bolo Maxwell 1200, to boli dve citadely, alebo citadela a kill. Leang dostal málo, bohužiaľ to ďalšie vidno nie, ale tam už tie damage klesajú. Tá bitka trvala 16 minút, takže byť to dlhšia hra, tak máme 200 litrov jak Brno. Úplne bez problémov. A Nixov zázračný build na kapitána, chlapci a dievčatá, je presne tento. Toto je Nixov určitá build na kapitána. Toto je full sekundárkový build, to znamená prvé dávate prioritný cieľ, preventívne obdržba, to je práve kvôli torpedometom a vežiam. Adrenalín je preto, aby sa vám rýchlejšie dobíjali pri state HPček všetky možné výzbroje, to znamená vrátanie sekundárok a posilujete len sekundárky, to znamená základný strelecký, pokročilý strelecký, manuálne ovládanie sekundárok, veľce podstatný skill, keď chcete mať full secondary build, to znamená toto musíte zameriavať, to znamená CTRL a výstrel na danú loď, automaticky zameráte danú lodičku a sekundárky strelajú v prípade týru 8, 9 a 10 o 60% presnejšie a 60% presnejšie, tak to je ako neskutočný rozdiel. A v rámci tohoto všetkého Nixo tam má nahodený ešte aj IFHčka, lebo Nixo tohto kapitána povedal, že používa práve na Bismarckovi s Tirpicom. Práve ste videli, akým spôsobom dotrhal enemákov. Doslova do písmena dotrhal enemákov. Tá Georgia s tým 30mm plátovaním došla, mala pár tisíc po torpede, Nixo sa ani len neobťažoval ju doklepnúť tým zadným delom. Tie 4 tisícky, ktoré mala, jej zmizli asi za 15 sekúnd kompletne. Takže ako tento build ako spôsobil presne tento výsledok. Chlapci a dievčatá, ja osobne vám hovorím, že v živote by som dneska, v dnešnej méte, s pomernom toto nezahral. Ja to hovorím vážne. Toto je ultra hra, ako preto tu je. Ja teda neviem, čo všetko si z tohoto dokážete odniesť, ale takto nejako vyzerá, že čo všetko ten pomern dokáže. Takže pokiaľ niekto chce vidieť replay, tak toto je normálne pomern, ktorému vyšlo v hre všetko, vrátanie kapitána Nixa, ktorý dokázal doslova vyžmýkať z tej lode všetko, čo tá loď má. Od všetkých healov, torpedometov, sekundárok, výstrelov, áčiek, všetko, čo sa dalo tam použil. Takže, ako normálne, sánka dole, klobúk dole a trenky dole. Tak, toľko to, ladies and gentlemen, dámy und pani, lodička, 9. týru prémiový pomern. Snáď sa vám páčilo. Poďakovanie môžete poslať Nixovi na účet, môžete mu napísať, že videli ste s ním video, že sa vám páčilo. Vidíte hore Nick, je to od nás Nixo.sk. Ja mu moc pekne, moc ďakujem, že mi ten replay akože poslal.
Veľce rád som to videl, aj to urobil. Vám moc ďakujem za sledovanie, zdieľanie, prípadne, že by ste chceli nejaké ďalšie video, tak určite rád vám to rád spravím, takže keď chcete nejakú novú lodičku, kľudne to napíšte do komentu. V prípade, že chcete tento úžasný top skill výsledok zdieľať, kľudne zdieľate, lajkujte, kto nemáte na kanále odber, prosím, kliknite na odber, alebo odberať, buďte odberateľ, prípad lomeno subscriber na tom YouTube. Čím viacej má video videní, tým rýchlejšie budem mať pre vás prémiové lode, pretože možno Wargaming si to všimne a možno mi konečne ma posunie na level 2 a vy budete mať prémiovky. Tak, ešte navyše okrem cien. Oky? So, meine Damen und Herren, ausgezeichnet, denken Sie, na, jawohl. A hotové. Hľadal som toto slovičko, že auf Wiedersehen.